Už 15 rokov žije a pôsobí ako rozhlasový publicista a manažér významných športových a kultúrnych podujatí v Melbourne. Reč nie je o žiadnom Austrálčanovi, ale o úspešnom Slovákovi, o jednom z našich krajanov Andrejovi Bučkovi. Odteraz zastáva ďalšiu dôležitú pozíciu vo vzťahu k zahraničným Slovákom. Predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí ho vymenoval za nového člena zboru poradcov. Únik do zahraničia nie je taký ako v minulosti, keď sa utekalo z politických alebo ekonomických dôvodov. Teraz tieto dôvody v podstate nie sú, takže je nás menej, ale bojujeme a práve aj som rád, že som sa stal členom poradného zboru, pretože cez tento úrad a cez tieto ďalšie aktivity spoločne by sme mohli pomôcť zachovať toto dedičstvo a najmä našu slovenčinu. Podľa oficiálneho ščítania žije v Austrálii približne 12 000 Slovákov. Naši krajania sa však s týmto číslom ani zďaleka nechcú uspokojiť. Veľa Slovákov ujde v takomto ščítaní, ak si nejakým nedopatrením napíšu, že sa narodil v Československu alebo vo Vojvodine v Srbsku, tak to všetko zaradia do buď českých alebo bývalých juhoslovanských kategórií a títo nám ujdú. Sú aj niektorí, ktorí už nechcú nič mať zo Slovenska, napíšu si Austrália z rôznych emotívnych dôvodov, ale predpokladáme, že nás tak je okolo 20 000. A ako tvrdí, Slováci v Austrálii vždy patrili k tým najaktívnejším. Ide pritom o obrovský kontinent, no presne taká je aj snaha našich krajanov o zachovávanie kultúrneho dedičstva. V každom štáte preto funguje organizácia, aby priamy kontakt so Slovenskom nikdy neutíchol. Otec 5 detí sa na zelený kontinent odsťahoval v roku 1996. Príčina spočívala v kombinácii rôznych dôvodov, ktorých bolo v priebehu krátkeho času ako si priveľa. Od zamilovania sa do tejto krajiny cez zdravotné problémy, cez politickú situáciu a napätia v tomto regióne, na rozdiel od Austrálie, kde je pokojnejšie, cez životné podmienky človeka na 11. poschodí Petržalke. Ja som človek túžiaci po slobode a človek túžiaci po takom pokojnom živote, tak to všetko sa zhrklo vtedy v tom roku 96 a odišiel som. Slovákov však zastupuje aj z ďalekého Melbourne. V zbore poradcov by mal mať na starosti kultúru, šport a jednotnú prezentáciu Slovenska prostredníctvom našich krajanov v zahraničí.